Dunaj. Prečo sa tak volá? Čo znamená toto slovo? Prekvapí vás ešte, keď vám poviem, že slovo Dunaj je tamilské slovo? Je to rovno tamilské slovo. Jediný rozdiel je v tom, že my tam na konci píšeme J, ale tamilci tam píšu dvojhlásku aj. Je to Dunaj. Znie to tak isto, že? A čo toto slovo znamená? Prezradí nám to tamilský slovník. Za prvé, je to spoločník, partner, priateľ. Za druhé, pomoc, asistencia, vodítko, pomôcka, podpora. Za tretie, ochrana, vedenie, navádzanie. Za čtvrté, doprovod, konvoj, pomocník. Jednoducho, Dunaj, navigátor. Je to obchodná cesta, je to cesta do mora a späť.